Čaute kamoši, v prvom rade sa ti chcem extrémne poďakovať, že si klikla alebo klikol na toto video. Fakt, akože veľmi si to vážim, moc to pre mňa znamená. A nebudem to, alebo nechcem to nejak moc obkecávať ten úvod, pretože toto bude dosť kecacie video v tej ďalšej časti. Ale aby som vlastne vysvetlil nejaké pojmy a dal tomu možno nejakú formu, tak to video sa nazýva, toto čo tu vidíte, ak tu okolo mňa lieta, tak sú komáre a áno, máme takéto komáre aj koncom oktobra. Ciri nie, poďme. Máme komáre aj koncom oktobra, čo není vôbec cool, ale it is what it is. Takže vlastne séria sa nazýva, alebo táto moja mini vlogovacia séria sa nazýva, že z mínusu na Ironmana. A není to preto, pretože ináč tu je takýto magnificentný západ slnka. OK. Nemôžem moc stať, aby ma nezažrali komáre. Takže z mínusu na Ironmana, a to preto, pretože v podstate začínam, nemôžem sa začať pripravať, že od nuly kvázi, že by som začal hneď behávať a tak, pretože mám s***né kolena, ale nikomu to nehovorte. Takže musím na tom začať pracovať. Ciruš, poď, ideme na druhú stranu. Poď. Takže musím na tom začať pracovať, čiže tie videá alebo táto predpríprava bude obsahovať veľa nejaké rehabky, silového tréningu a tak. A v podstate budem sa snažiť potom natáčať obsah aj teda z rehabky, keď budem napríklad s Milanom, ktorého vám predstavím v ďalšej časti v ďalšej časti tohto videa. A asi sa musím dať takto nejak viacej do boku. Alebo to natáčať takto možno. Sakra. Lebo to slniečko nič moc. Takto možno. Yes! Dobre. Takže budem sa snažiť to natáčať a potom aj s Milanom. Uvidíme, jak to pôjde. Lebo nevieme nejak moc si sklbiť tie naše časy. Ale to nevadí. Verím, že aj to vyjde. A v podstate ja hneď to chcem povedať na úvod tohto videa. Ja sa určite nestám do nejakej pozície nejakého trénera alebo niekoho, kto sa tomu rozumie. Čiže ak niečo poviem, že napríklad vyskúšaj toto, tak ti to odporúčam len nejaký kamoš. Ciri! Cirila ku mne! No kde si? Poď sem. Poď sa ukázať na kameru. Ciri, k nohe. Hej, k nohe. Ešte ďalej, k nohe. Tak, ty si pekná baba, že? Keď dám ti piškotík. No dostaneš piškot. Tak, to je dobrá baba, že? No voľno. Dobre, takže ste videli aj moju fenku, Cirku. Čo je môj? Ciri, voľno. Nemusíš tam sedieť. Čiže, ktorá je pevnou súčasťou mojho videa, teda mojho života a bude pevnou súčasťou týchto videí, lebo je pevnou súčasťou mojho života. Takže to som chcel povedať, že určite sa nestávam do nejakej role nejakého trénera alebo odborníka, vôbec ne, že fakt ber to len nejak proste, že nejaký dobrý kamoš ti odporúči niečo. Ciri, nie, nie. A ty to môžeš vyskúšať, že či ti to sedí alebo ne. Takže tak. Ale budem sa snažiť napríklad rozširovať možno takú osvetu a o nejakých warm-upoch, lebo myslím si, že je to dosť dôležité. Ale nebudem to robiť prostredníctvom mojej osoby, ale prostredníctvom linkov, že budem dávať linky na veci, ktorým verím, že sú fakt prospešné. Jak napríklad to, síce som to nezmienil v tom leg day, ktorý uvidíte za pár okamihov a minút, ale skôr okamihov, pretože napríklad pred každým tréningom robím, volá sa to, že kontrolované klbné rotácie, čo je fakt pecka. A odporúčam to zaradiť každému, či cvičí alebo necvičí. Takže je to fakt petelica. A potom aj napríklad nejaký warm-up, treba od Squad University. Budem sa snažiť dať na všetko linky. Takže asi tak. A prajem ti ešte pekný deň a uži si zvyšok videa. Enjoy. A mega moc ti ďakujem, že si zostal alebo zostala pri sledovaní tohto videa. Moc si to vážim. Takže toto je môj prvý warm-upový cvik pred leg dayom, ide o chôdzu na páse pozadu. Robím to teda s expanderom a to preto, pretože jak si môžeš z toho videa aj všimnúť, tak mi celkom dosť utekajú kolena k sebe, čo není vôbec dobré a myslím, že odborne sa to nazýva valgozita kolien. A tento cvik, aj keby som teda nemal tie kolena do X-u, tak by som to určite zaraďoval, pretože to je fakt super na zahriatie a spevnenie kvadricepsu, pately
a celkovo aj tých šliach a úplnov v tom kolene. Toto je môj druhý cvik, ide o klasické predkopávanie v sede, teda z boxu ale, a ne na nejakom stroji, pretože mi to moc nevyhovuje, alebo teda necítim sa moc komfortne. A tu si môžeš všimnúť, ak mi to ľavé jablčko uteká dosť do strany, pretože mi na tom kvadráku chýba kus svalu. Toto je vlastne zase variácia toho predkopu, len s tým, že to robím v stoji a s expanderom, čiže už s nejakou záťažou. A myslím si, že celkovo tie warm-upy, alebo teda, to je môj osobný názor, tak by mal implementovať, alebo teda robiť každý nejaký cvičenec, pretože ja to dosť cítim na sebe, že dokážem sa dostať potom do lepších rozsahov pohybu, ale hlavný benefit je, že eliminujeme nejaké to zranenie, čo asi všetci chceme, že nikto nechcem byť zranený. Toto je vlastne chôdza do boku s expanderom. Robím to preto, aby som spevnil a vlastne aj zaktivoval vnútorné a vonkajšie stehná. Potom ešte počas tréningu chodievam aj abdukcie, takisto aj vnútorné aj vonkajšie, alebo teda stroje na vnútorné aj vonkajšie stehná. Toto je ďalší warm-upový cvik. Niekto by to možno nazval, že touchdown squat. V mojom prípade by som povedal, že sú to skôr len zostupy, pretože ešte sa nedostanem do takého rozsahu pohybu, že by sa to dalo nazývať drepom na jednej nohe, alebo akože touchdown squat. A toto je fakt podľa mňa taký, že perfektný cvik na spevnenie kolena a vlastne získanie aj stability. A zároveň myslím si, že aj na budovanie kvadricepsu, ak to človek robí že s lepším rozsahom, jak ja na tomto videu. Takže ak si to neskúšal alebo neskúšala, tak vyskúšaj to pred leg dayom, pred repmi a uvidíš, či ti to sedí alebo ne. Tuto sú zoskúky z toho malého boxíku. Robím to preto, pretože mi to odporúčil môj fyzio, teda tréner Milan. A je to super v tom, že to koleno dostane zase nejaký iný taký stimul a tie väzy sa zase môžu adaptovať na nejaké také iné vnemy alebo aj otrasy, čo vlastne asi všetci chceme mať koleno odolné alebo teda tie väzy a šlachy v tom kolene na nejaké zoskoky, pretože v bežnom živote človek zoskakuje z nejakých vecí alebo stane sa to, že potrebujem zoskočiť alebo aj zo schodov a tak, keď si človek doskočí, takže podľa mňa super vec. A vlastne potom to som robil ešte výskoky, čo tu je aj vidieť. Robil som to obidvomi nohami. Dal som si, až po tom videu to tam není vidieť, dal som si jednu sérku a vlastne teraz som išiel jednonožne, tie výskoky. A vlastne teda aj to boli predtým výskoky, sorry. A zase je to dobré možno na nejaké budovanie nejaké explozívnej sily a celkovo proste pre mňa v môjom prípade nejaký stimul pre tie väzy v kolenách alebo celkovo kolena. A toto už je môj hlavný cvik v tréningu nôh alebo v handton tréningu. Ide o safety squat bar drep a dával som si fakt pozor, aby som išiel kontrolovane dole a mal počas celej dráhy pohybu nejakú tú kontrolu nad tou činkou a zároveň aj trojbodovú oporu v chodidle, alebo teda to zakorenenie, myslím, že tak sa to nazýva. A tuto je môj druhý cvik, ide o vertikálny leg press. Vlastne ten cvik, alebo tento cvik je jeden z troch strojov, ktorý mi vyhovuje na kolena, alebo teda pri ktorých necítim nejaké nepríjemné pocity v kolenách. Ide o vertikálny leg press, ak je dobrý hack and rep a potom pendulum squat. Iné tie stroje, jak napríklad klasické predkopy, klasické leg pressy a podobné srandy, tak to nemôžem moc aplikovať, to není moc dobré pre mňa, alebo teda pre moje kolienka. Takže toto tam vždycky zaraďujem, plus dávam aj bulharské drepy na jednej nohe. A myslím si, že tie unilaterálne cviky sú super vec. A ak má človek nejakú disbalanciu, ktoré ja teda mám, čo ste mohli vidieť aj na tých predkopoch z toho boxu. A napríklad aj ten vertikálny leg press tak chodievam. A tuto už je vlastne zakopávanie vlahu. Konkrétne toto jedno mi až tak moc nesedí a keď si môžem vybrať, či si zoberiem vlahu alebo v sede, tak vždycky radšej v sede. A išiel sa potom ešte RDL, teda rumúnske mŕtve ťahy a výpony na lítka.
A vlastne akurát pri tomto jednom cviku možno zmiením to, že si dávam pozor na to, aby som prdel tlačil dole a ťahal to cez hamstringy a ne spodný chrbát. A teraz už bude nasledovať také dlhšie videjko, alebo čas videa, kde budem viacej kecať, takže enjoy. No, takže ak si sa dostal alebo dostal až po túto časť videa, tak ti extrémne ďakujem. Vážim si to a asi som to možno ani nečakal. Ale no, takže teraz sa nachádzam na také mojej klasickej večernej prechádzke z Ciri vonku. A hneď na úvod chcem povedať, že myslím si, že, alebo ne, myslím si, ale ak sa budem v tých videách rozkecávať nejak takto viacej, tak to bude práve počas takýchto nejakých večerných prechádzok, lebo myslím si, že je to super strávený čas, že spraví niečo pre svoje fyzické aj mentálne zdravie, takže to sa určite oplatí. A minimálne, ak máš pejska, tak pejsek sa tiež veľmi poteší. Prosím vás, berte ich von na dlhé prechádzky. Oni si to zaslúžia. A my v Ciri, akože ešte by som chcel povedať, že aj taká obyčajná, že krátka 20-minútová prechádzka je podľa mňa super a je to vedecky podložené, že fakt to má veľké benefity na to zdravie. A my teda z Ciri chodíme na také kapanček dlhšie, väčšinu tak hodinu, hodinu a pol. Jednak preto, že Cirouš má strašne veľké nároky na ten pohyb a jednak preto, že ja potrebujem dole nejaké kiločka a toto je jeden z takých spôsobov, že ak sa k tomu dopracovať, aj teda mimo akože tréning je tak. Takže toľko asi k tým prechádzkam a k tomu kecaniu. Ciruš, poď. Asi k tomu kecaniu, takže aby som ale povedal niečo viacej tým tréningom, tak alebo že prečo som sa rozhodol pre toho Ironmana a pre toto, tak vlastne preto, že som si povedal, že jednoducho mladší už nebudem a že jednoducho proste treba do toho šlapať, alebo začať šlapať teraz, lebo mám 26 a proste už to asi lepšie nebude. Takže kedy je ten lepší čas? Keď ne teraz. Alebo teraz je ten najlepší čas. No. A aby som dal tomu formu nejakú, aj tým tréningom a tak, alebo vlastne, aby som povedal, že čo uvidíte v tých videách, že bude to asi tak, že bude to nejaký môj tréningový denník, kde si budem zaznamenávať nejaké svoje tréningy. Aj teraz, čo ste teraz videli, tak to bol vlastne posledný leg day z predchádzajúceho tréningového splitu. A vlastne no, už mám nový, čo sa týka silovky, je to, že vršok, spodok, potom báza, vršok, spodok a vlastne aj ten tréning mi pomáhal upravovať Milan, čo je v prvom rade môj veľmi dobrý kamoš. Zdravím ťa, bro. A potom výborný tréner, silovo-kondičný a aj dobrý fyzioterapeut, alebo výborný fyzio. Takže on mi s tým pomohol, on mi pomáha aj s fyzio vlastne, alebo mám od neho nastavené nejaké veci, aby som zapracoval na tých mojich nešťastných kolenách. Čiže verím tomu, dúfam, že aj neho vidíte, alebo vidíte nejaké zábery z toho fyzia, ale myslím si, že hej, že Milan. takže tak. A k nejakému možno rozloženiu tých tréningov, tak tým, že toto je predpríprava, tak v podstate ja sa budem snažiť, alebo cieľom tej predprípravy je v prvom rade spevniť to svalstvo v okolí tých kolien, ale aj celkovo, aby som bol fakt silný, pevný. Dať dole nejaké, mám to tak naplánované, že teraz mám asi aktuálne okolo 105 kg a chcel by som sa dostať na nejakých 95, že myslím, že tým, že mám 1,90 m, že to bola taká komfortná váha, že aj tým klbom by sa proste ulovilo, je to jednoducho tak. A čo som chcel povedať? Že taká komfortnejšia váha aj na tie vytrvalostné športy a v podstate časom, alebo verím tomu, že už počas tej predprípravy budem môcť zaradiť beh, lebo aktuálne je to u mňa asi tak, že
nebehám, lebo cítim nejaký diskomfort vždycky pri takých dlhších behoch. Takže som si povedal, že treba poriadne zamakať na tom, aby som mal tie kolena v pohode, aby sme to vyrovnali, pretože jak ste mohli vidieť na tom warm-upovom cviku v tom leg day, že jednoducho proste je to na to, lebo to koleno, to jabko proste uteká doľava a není to moc dobré, takže si myslím, že na tom treba zapracovať, no, dosť. Čo mi vlastne potvrdilo Emeričko aj Milan, že to tak je. Takže na tom sa bude dosť pilne pracovať. Dobre. Asi vám teraz vyjebal ušné bublinky všetkým, tak jak mne. Dúfam, že ste ešte stále tu, že nepôjdete na najbližšiu ORL ambulanciu. Ale Ciri, musím ťa pochváliť, že si vôbec na to nezareagovala. Som na teba extrémne pyšný. Ciri, aké sú poznatky z toho, že si nezareagovala na nejakého agresora za plotom? OK, Ciri mlčí. Takže tak. A v podstate teraz už v lete som si vyskúšal nejakú takú, povedzme, že musím pobehnúť, aby ma ten blázen nezrazil. Že v podstate som si vyskúšal nejakú takú polovičnú predprípravu alebo ne predprípravu, prípravu v lete na toho Ironmana. Že fakt, mal som 7 tréningov za týždeň. Ciruš, nie. Mal som 7 tréningov za týždeň s tým, že mal som 4 silovky a 3 nejaké intenzívnejšie kardia. Sorry, musím si zase upraviť čapicu, lebo mám na nej upnutý mikrofón. Ale len tak mimo, taký fun fact, že tieto videá už som mal natočené, ale nemal som tie mikrofóny a ten zvuk nebol moc good, tak som sa nasral, objednal som si mikrofón, takže od dnešného dňa začína oficiálne moja youtubersko-športová kariéra. Nerobím si srandu. Takže objednal som si ten mikrofón, aby aj ten zvuk bol proste celkom clean. A teraz mám napríklad pustený, že nejaký noise cancellation, čo by malo vlastne zapričiniť to, že keď vy to počúvate, tak ten zvuk je taký čistejší a není tak počuť vlastne nejaké zvuky z okolia, ale je to skôr zamerané na ten môj hlas. Dúfam teda, že netrpem nejaké somariny. Takže tak. A ešte raz by som chcel fakt dať na zreteľ, že tie moje tréningy, aj keď tam budem niečo hovoriť, tak ja sa naozaj nestávam do nejakej role, že by ste si mali zo mňa brávať príklad. To vôbec nie. Proste ja som len obyčajný chalanisko, ktorý si ide mapovať nejakú jeho cestu v rámci jeho nejakých športových snov a cieľov. Takže extrémne sa na to teším, že celé. A vlastne možno sa naskytá nejaká otázka, alebo možno sa pýtať, že prečo som si práve zvolil ten triatlon. Tak ten triatlon som si zvolil práve pretože pár rokov dozadu, neviem či teraz 2 alebo 3, tak som videl videa od jedného Američana, volá sa že Nick Bare, a on sa pripravoval na full Ironmana, čo je akože masaker, a on to zvládol za pol roka. Len treba povedať, že ten týpeček predtým behával už ultramaratóny nad 100 km, alebo neviem či na dokonca 100 míl, takže on tú vytrvalostnú zložku mal. Takže to ma nejak tak inšpirovalo a páčili sa mi proste aj tie vlogy, ktoré z toho natáčal, aj z tej prípravy, aj proste aj doteraz ho sledujem, lebo je taký, že Ciri, hybridný atlet. Teraz idem po takýchto fajnových schodoch. Dúfam, že si môj pes nedá do hlavy výzvu, je tá mačka. Cyrila stojí. Výzvu, že kto bude prvý dole z tých schodov, čo by nebolo moc v pohode. A proste mačka nás má úplne na haku. Ona vôbec nerieši, že ide proste 40 kg pes. No, dobre, už odišla. No, takže zase neviem, kde som skončil. Že vlastne on v podstate nezačína úplne z nuly a sledujem doteraz tie videá, podľa mňa má fakt super content a je mi akože veľkou inšpiráciou, takže k tomu triatlonu asi to bol možno nejaký taký impuls a hlavne mne sa na tých vytrvalostných športoch páči, mám štíkutku, páči to, že
tam sa dostaneš na nejakú, že aj takú, že mentálnu hranu a môžeš sledovať, že či ťa to zlomí alebo ne. Lebo ja som nikdy nerobil nejaké vytrvalostné športy. V minulosti som sa venoval na takej, že hobby úrovni boxu 2 roky, potom 2,5 roka MMA na takej, že fakt, že hobby úrovni. Ja milujem bojové športy, baví ma to sledovať a tak, takže mám voči tomu veľkú lásku, úctu a rešpekt. Ale u tých vytrvalostných športov fakt podľa mňa sa môžeš dostať na nejakú takú, že hranu, že sleduješ, či ťa to zlomí alebo ne. To sa mi napríklad páčilo aj na tých bojových športoch, že som si robil také malé sociálne experimenty, že keď bol fakt nejaký ťažký tréning, že som si tak dokazoval, že ma to proste nezlomí, alebo že či ma to zlomí, alebo že ak sa proste chovám v tých krízových situáciách. A myslím si, že počas prípravy aj toho samotného, alebo teda dúfam, že počas prípravy a že ne počas toho Ironmana sa dostanem do nejakej takej krízy. A strašne som na to zvedavý, že jak budem na to reagovať, moja hlava, moje telo. Čiže toto, že vlastne dostávať sa do takých tých nekomfortných situácií v tom športe, pretože lepšie sa v nich dostať v rámci športu, jak v živote. I keď asi každý sa tam raz dostaneme. Takže asi toľko k tomu. A ak si ešte fakt stále tu pri sledovaní tohto videa, tak ťa kámo veľmi cením. A ešte aby som povedal takú halušku nejakú, že už to oslovenie bude asi len čaute kamoši a nebudem hovoriť zvlášť, že babám a chalanom, že jak napríklad, že ak sleduješ, že ak si klikla alebo klikol, jak to bolo na začiatku tohto videa, takže už to bude asi len nejaké také univerzálne. Takže tak. A ak mi ešte napadne niečo počas tejto prechádzky, čo som nespomenul alebo by som chcel spomenúť, tak tam určite uvidíš v tom videu. A teraz bude nasledovať krátke video z jednej také mojej jesenej peknej cyklovýchádzky, kde som trošku čo to aj povyprával niečo a bude to zase také nejaké iné, takže sleduj to, daj tam lajčik, nejaký pekný komentár, ak mi budeš poď. No, takže musel som to utnúť, respektíve ma to utlo. A ešte som chcel povedať takú vec, že ak by to video sledoval niekto, kto má nejaké skúsenosti s tým triatlonom, možno to ináč budete počuť, že to hučí traktor, lebo to hučí na poli traktor, tak kľudne mi napíšte, ak budem niečo robiť zle, ako ja sa budem asi učiť na vlastných chybách, celá tá príprava, čo sa týka toho triatlonu, bude pravdepodobne prebiehať, že čo tie, alebo že ne že čo, ale že na základe toho, že nejaké informácie si naštudujem nejak z netu alebo tak. Ciri! Ku mne! No poďme, rýchlo. Že čo si nejak tak naštudujem a celé to bude asi tak nejak prebiehať, že bude to taký možno freestyly, že asi budem robiť veľa chýb. Cyrila, poď sem! Círa, poď sem! Že nevidíš, že tam je poď sem, musím ťa chytiť. Že budem sa asi, sorry ináč, že budem sa musieť učiť možno na vlastných chybách, čo akože mi až tak nevadí, ale uvidíme, jak to proste pôjde, pretože proste nikdy som nemal s takýmto niečím skúsenosť, takže hovorím, ak tam niekto je, ak uvidí niekto to video, kto sa tomu rozumie a že chcel by mi nejak poradiť, kľudne, ale budem rád ináč za každý pekný komentár, ktorý mi tam napíšete. A buďte dobrí, ja sa budem snažiť, aby tie videá boli proste lepšie časom. Toto je môj úplne, že reálne prvé video, čo dávam na YouTube. Nikdy som s tým proste nemal skúsenosť. A ináč je to pre mňa obrovský výstup z komfortnej zóny. Už len takto hovoriť na tú kameru, že držím proste ten telefón pred sebou. Akože ono sa to zdá byť strašne jednoduché, ale keď ideš a kúkajú na teba ľudia. Ciri, fuj to je, fuj. Inak sorry, že takto furt to prerušujem s volávaním na mojho psa.
ale mám obavu, aby to nezožrala nejaké hovno, pretože môj pes má veľkú záľubu, fekálnu záľubu, takže musel som si privolať psa, lebo stalo sa očakávané, že zase išla k nejakému hovnu a jej veľká proste záľuba. To je proste typické chovanie nejakého fekálneho fantoma, že zožere hovno a potom dobehne ku mne a chce ma ísť oblízať. No čistý grc. Takže musel som si ju trošku upratať. A takže kľudne mi tam napíš nejaký pekný komentár. Ak sa ti to video ľúbi, hoď tam lajčík, hoď tam hlavne odber. Nech ti potom neunikne žiadne nejaké budúce video. Ja sa budem snažiť, aby tie videá boli do budúcna lepšie a lepšie, pretože je to moje prvé video, neviem, či som tu spomínal už a proste nikdy som s tým nemal skúsenosť. Takže buďte na mňa dobrí. A ak by tam to video sledoval niekto, alebo ak by tam bol niekto, kto mi bude chcieť písať hejterské komentáre, tak ti chcem odkázať hneď takto na úvod prvého videa jednu vec, že kľudne v tom rob, kľudne to teda rob, pokračuj v tom, ak si tam už nejaký napísal, pretože ja to mám úplne je to jedno, kámo, mne to nič neurobí, ale zapamätaj si jednu vec, že keď to budeš robiť, tak mi budeš iba zvyšovať dosahy. Takže kľudne v tom pokračuj. Mne to fakt vôbec nevadí. Ale samozrejme budem radšej, keď budú tí ľudia normálni a budú ma sledovať proste ľudia, ktorí majú nejaký záujem o ten šport a tak. Takže ešte vám zaprajem pekný deň, alebo večer, víkend, neviem. Ciri, ku mne, poď už si ťa chytím, lebo zase vidím, že ona Cyrila, ku mne. Zase vidím, že už sa tam ona číhala na nejakú kopu. K nohe. Tak, to je dobrá baba, šikovná. Čakaj. Ježiš, poď sem. Teda, není to jednoduché natáčať videjka a robiť nejaké iné veci popri tom. Takže, uži si to, uži si zvyšok videa a ešte taká posledná message, že ak to video inšpiruje niekoho k tomu, aby si našiel nejaký zdravý koníček, začal športovať, sorry, ináč máš štikutku, to som už asi spomínal, začal športovať, alebo prehodnotil proste nejaké svoje voľnočasové aktivity, ktoré nie sú moc zdravé. Vidieť napríklad, že sa chodí niekto každý víkend rozbiť úplne na sračku, alebo fetuje, alebo jeho záľuba otačiť ovocíčko, čiže búchať automaty, tak prosím ťa, alebo prosím vás, jebte na to. A určite sa vám za to poďakuje vaše okolie, vaše telo, aj vaša duša. Takže tak. Takže maj pekný deň a uži si zvyšok videa. No, takže toto videjko bola len taká, že krátka časť v rámci celého vlogu a je to z takej, povedzme, že krátkej a peknej jesenej výchádzky na bajku a neviem, tak som si povedal, že by som to mohol nejak dokumentovať, ale nemám ešte celkom nejak vyšpekulovaný spôsob, jak zaznamenávať myšlienky z cyklistiky alebo nejaké zábery, lebo nechce sa mi držať telefón v ruke. Je to jednak nebezpečné pre mňa, nebezpečné možno aj pre moje okolie, že môže za mnou niekto ísť a ja keď nebudem držať proste pevne rididla, rajdy alebo neviem, jak sa to odborne povie, tak môžeme sa proste dostať do nejakej kolízie a môžem sa alebo zhodiť niekoho druhého, by som nechcel a zároveň nechcem držať ten telefón, ale mi proste nespadol a nerozflákal som si ho. Takže na to budem musieť nejak prísť, jak to vymyslieť, lebo myslím si, že celkom zaujímavé myšlienky ma napadajú počas toho a zdravím. A mohlo by to byť také zaujímavé, že mám pocit, že vlastne keď som takto proste v lese alebo na bajku, tak mám otvorenú myseľ. Ne, že inokedy by som mal zavretú, ale proste teraz je to také, že a možno keď si to video počúvnem, tak zistím, že som trepal samé z prostosti. Ale ak by som mal dať nejakú message v rámci tohto videa, tak je to asi to,
že choďte von, proste zoberte, ak máte, tak zoberte svojich pejskov, choďte proste do lesa, alebo niekde na pole, alebo proste na nejakú lúku a užite si tú prírodu, lebo jednak vám to spraví dobre a ja si myslím, že to bude čas, ktorý asi nikdy nebudete ľutovať. A podľa mňa to človeka jednak uzdravuje a druhá vec, že podľa mňa to robí človeka lepším. A druhá taká myšlienka, že by som chcel povedať v rámci tohto videa, že máte nejaký problém a fakt vás to veľmi trápi, tak tu je nejaký kopec. Musím chytiť telefón do druhej ruky, nech sa držím riditek, nech sa nezdrbem. Tak to som chcel povedať, že máte nejaký problém, že vás niečo trápi, tak niekomu povedzte. Ale nebuďte tvrdohlaví. Áno, teraz všetky moje blízke osoby mi toto budú posielať, jak príklad mojej tvrdohlavosti, lebo bol som taký, možno ešte stále som, ale za mňa si príklad určite neberte. Ak máš nejaký problém, tak rieš to a netrap sa s tým sama alebo sám, lebo to je proste viacej ľudí, viacej hlav a dúfam hlavne, že bude v tom videu niečo počuť, lebo celkom dosť to fúka a neviem, či tie Airpody majú taký mikrofón, aby to dobre odhlučnili, alebo neviem, jak to nazvať. Takže uvidíme, no. A už keď som 3,5 minúty, tak ťa len chcem zapriať úspešný zvyšok týždňa. Choď si za čímkoľvek, čo pokladáš za nejak dôležité v tvojom živote. A ak máš proste nejaké sny alebo ciele, chcel som povedať, že ciele, že spojiť dve slova do jedného, to sa mi dosť často stáva, keď chcem povedať moc veľa vecí v krátkom čase, tak proste na každého. Nepočúvaj ľudí, ktorí nejsú tam, kde chceš byť a len musíš proste mať trpezlivosť, pracovať na tom a mať disciplínu. Proste nevykašľať sa na to po prvom nejakom neúspechu a konzistentne proste show up and do the work. Neviem, jak to povedať po slovensky. Proste ukázať sa a spraviť robotu asi. I keď ono to asi není, tak cool, jak to znie v angličtine, ale to vôbec nevadí. Podstatné je, že chápeme tú pointu, takže nech máš záujem dokázať čokoľvek, tak proste maj tú disciplínu, venuj tomu tú drinu a áno, budeš musieť strašne dreť. Keď za niečo, skutočne niečo stojí, tak to je ťažké získať. Lebo keby to bolo ľahké, má to každý a myslím si, že ak máš nejaké veci, po ktorých túžiš a snívaš, že sú to fakt nejaké proste, že veľké ciele, tak nemyslím si, že to je niečo, čo má asi každý. Takže opatrujte sa a choďte si za tým. Čaute.